Mhm. Vítajte, milí diváci. Vítaj, Lenka. Vítaj Zorka, ahoj, ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prijala pozvanie na tento rozhovor a treba povedať, že my sa tu vlastne vidíme na takomto rozhovore o našich životoch v priestore pre zmenu, čo je priestor, ktorým prinášame priestor pre ľudí, pre kohokoľvek, kto prechádza vlastnou životnou zmenou, či už v oblasti práce, zdravia, vzťahov, čohokoľvek. A Lenka, ty si bola pre mňa vždy veľmi zaujímavá osôbka. My sme sa stretli asi pred 3-4 rokmi, keď prebiehala pandémia a my s manželom sme začali robiť také rozhovory o živote, o tom, čo cítime, ako sa v tom živote máme, veľmi často o emóciách, ktoré prežívame. A stretávali sme sa vlastne na takej platforme, že Discord, niekedy 10, niekedy 20, niekedy aj viacej ľudí a rozprávali sme sa o týchto témach. No a už tedy ma vlastne fascinovalo, akým spôsobom prechádzaš ty svojimi životnými zmenami. Takže ja teda prezradím pre divákov, že ty pochádzaš pôvodne z Kisúc, Mhm. študovala si v Trenčine na dopravnej akadémii a keď som sa pýtala, že čo to bolo, povedala si, že ja som výhybkárka. A to ma úplne fascinuje, lebo akože to som naozaj si prvá žena, ktorú som sa takto stretla v dnešnej dobe. Poznám železničiarov, ale teda mladú ženu nepoznám, ktorá by sa venovala pôvodne tejto profesii. A pre nás je vlastne aj v etikoterapii ten vlak taký symbolický, lebo my dokážeme vlastne vnímať svoju cestu ako jazdu po koľajniciach a dokážeme si potom aj predstaviť, že keď nám už niečo nefunguje, tak potrebujeme prehodiť výhybku a prejsť na nové koľajnice, alebo natiahnuť si nové koľajnice, ako hovoríme s humorom. Takže ty si sa dostala do Rakúska na tej svojej ceste, kde si pracovala, teraz dokonca ešte aj študuješ veľmi zaujímavé témy. A teraz by som prenechala priestor tebe, že nech povieš prosím ťa, ako si sa dostala k tej alternatíve a k tomu, čo sa venuješ dnes, čo ťa zaujíma, čo ťa naplňa a čo vlastne úplne mení tvoj život. Ďakujem Zorka, ďakujem aj za pozvanie. Áno, ja som vyštudovala v Trenčine za výpravcu v podstate, ale však tam výhybky sú. A dnes mi to aj pomáha v mojom živote používať aj tieto výhybky. Um, Ty máš ten priestor, že priestor pre zmenu a ja som po tej zmene vždycky túžila a stále som niekde aj utekala, že stále som mala až takú závislosť na tej zmene. Že či to bol domov, byt, mesto, zamestnanie, proste stále som niečo sa snažila meniť a zmeniť v mojom živote, no ale vlastne nič sa nemenilo. Ja som bola taká, že stále som tak si myslela, že keď niečo zmením, tak tá zmena naozaj nastane. No a ona vlastne nastala až vtedy, keď som sa začala meniť iba ja tu vnútri a že som sa ustalila. Som si našla vlastne ten pokoj a začala som meniť ja seba zvnútra. Začala som ho meniť pomocou etikoterapie, ktorú aj ty si sa učila a ja sa ju učím a tá etikoterapia ma naučila, že tá zmena musí nastať vo mne a až potom, keď nastane vo mne a je pre mňa viditeľná, tak až potom som schopná ju vidieť aj v tomto svete. A mne sa potom začali meniť veľmi veľa vecí sa mi začalo meniť vlastne v živote, začali sa mi meniť ľudia a začalo sa mi meniť, profesia sa mi zmenila úplne. Ja som tu v Rakúsku pracovala v kancelárii a keď už som potom mala detička, mala som sa vrátiť, tak som vedela, že už ani tam nechcem ísť. A dostala som sa pomocou etikoterapie aj k takým veciam, ako je zvuková terapia, numerológia. A začala som vlastne cez etikoterapiu viacej rozumieť sebe. Začala som rozumieť okolitému svetu a pomaličky som hľadala odpoveď na tú základnú otázku, kto som. Začala som sa pýtať, kto som, aké je moje poslanie a hlavne aj, čo zanechám na tomto svete, čo po mne zostane. Tam nás vlastne učia, ako máme, nás vlastne učia, ako máme správne zomrieť a na to, aby sme vedeli správne zomrieť, musíme sa naučiť správne žiť. A ja som veľmi za túto zmenu aj vďačná a teraz už sa to preklapa do takého sveta, že tú zmenu vidia hlavne vonku ľudia a ja už si ju ani tak neuvedomujem, ale zmenilo sa hlavne to, že ja už chcem tú stabilitu a už si ju žijem a zistila som, že to všetko si viem vytvoriť ja sama.
že tým, ako zmýšľam, tým, čo rozprávam, tak vlastne tá zmena potom prichádza vonku, treba len byť bdeli v tom, aby sme ju videli, aby sme to uchopili a cítili to naplnenie vnútorné, ktoré vlastne všetci, po ňom všetci túžime. Lenka, no krásne zhrnutie. Ja si myslím, že naozaj si to povedala úplne, že v takej kocke a v tej podstate samotnej, pretože aj tá etikoterapia ako autognostická metóda, čiže seba poznávacia, nám naozaj umožňuje ísť do hĺbky seba. My hovoríme, že šupeme to ako takú cibuľu po tých vrstvách a dostávame sa k sebe samému, do svojho vlastného jadra a stále máme čo objavovať. Ako my to vidíme, že my sa venujeme s manželom 10 rokov, teda etikoterapii a ešte nás niekedy niečo prekvapí a potom príde taká obrovská úľava s tým uvedomením. A presne tú bdelosť, čo si spomínala, to je základ. Byť bdelý v tom živote, nenechať sa odpútať tými myšlienkami, ktoré potom spúšťajú tie emócie. Takže my to nazývame emočná gramotnosť, ako celkovo, lebo tá zahrania aj emočnú adaptabilitu a ďalšie proste nejaké zložky, aj emočnú inteligenciu samozrejme. Ale etikoterapia ako nástroj proste do života je niečo nádherné. Jednoducho, kto do toho prenikne, tak už málo je ľudí takých, čo od toho odíde, pretože väčšinou to tých ľudí skutočne pritiahne do tej podstaty a už potom pri tom zostávajú. A je to taká filozofia života, by som povedala. Takže ja som veľmi vďačná aj za toho doktora Bezdeka, ktorý nám to pred 100 rokov priniesol na Slovensko. A je nás stále viacej a viacej. A ja sa tomu veľmi teším. A aj tieto naše prieniky, tieto naše rozhovory o tom, že kto čo robí, a aj keď je to nejaká drobná rozdielnosť práve v tom, čo robíme, alebo práve tým, že sme rozdielni, tak potom vlastne môžeme aj tým iným ľuďom byť bližší. Každý si nájde toho svojho človeka, ktorý hovorí vlastne o tých témach tým jazykom jeho kmeňa a je to úžasné. No a mne sa veľmi páči teda, že ty prepájaš tú etikoterapiu aj s tým, čo študuješ. Spomínala si prevenciu násilia. Môžeš o tom niečo povedať viacej? Ja som teraz začala vlastne študovať v Rakúsku prevenciu na šikany a násilia Mhm. a momentálne píšem diplomovú prácu o tom, ako niekto, kto pácha násilie a aj ten, na kom je páchané násilie, tak tam majú spoločného činiteľa a to je nespracovaná trauma. A vlastne aj tá etikoterapia nás učí, že to, čo sa mi deje vonku, a, tak hľadáme tú príčinu v sebe. Nie, že vinu, že ja som na vine, ale že tá príčina je vo mne. A ja si to pekne viem podať aj v tej nemčine, som to pekne tak rozobrala, že máme tam nespracovanú traumu a tie traumy nás veľmi ovplyvňujú v tom, čo sa vlastne deje v našom svete, v tom, ako vidíme my ten svet a hlavne ako vidíme my tých ľudí. Že či sa cítime ako tyran alebo ako obeď a zároveň sme súčasne obidve strany, plus je tam do trojuholníka ešte aj záchranca, že niekedy potrebujeme byť obeť, aby sme sa ešte aj zachránili a týrame sa vlastne tým. Takže všetko si to vieme nasať. A k tej bdelosti by som ešte um, tú bdelosť treba hlavne aj trénovať a ja som tam našla krásny nástroj, zvukovú terapiu, to sú vlastne frekvencie a liečivé misky. A ja som si pospájala vlastne tú etikoterapiu s zvukovou terapiou a môjim cieľom je posunúť túto metódu, tú kráľovnú uzdravenia, tomu hovoríme, tú etikoterapiu aj do nemeckých hovoriacich krajín. Lebo ako si povedala, priniesol nám to Ctibor Hugo Bezdiek pred 100 rokmi do Československa a ja to vidím ako nič nie je na tomto svete náhoda a ani nie je náhoda to, že ja som stále utekala, až som utekala do rakúskych Alp a určite nie je náhoda, že tú etikoterapiu študujem, že cítim, ako keby som tú etikoterapiu mala priniesť aj do nemeckých hovoriacich krajín a je to úžasné, je to krásne, keď sa to všetko pospája, že už človek vlastne plinie s tým všetkým, čo sa mu deje a ja prežívam obrovské naplnenie a vďačnosť za to, že môžem, že je mi dovolené, že som Slovenka, že som si prešla takú cestu a aj tú školu ako výhybky viem dneska použiť hlavne v tej etikoterapeutickej zručnosti, že sa viem
viem rozpoznať, v akom priestore som a či tam chcem byť, či je zdravý, či je dobrý pre mňa prospešný, alebo či nechcem. Že ja si to iba prehodím ako takú výhybku a príjmem to a začnem s tým vlastne pracovať. Takže nič nie je v tomto živote náhoda a všetci sme tam, kde máme byť, ale sa musíme vedome rozhodnúť, kam chceme ísť a tú voľbu máme vždycky, kedykoľvek. Stačí byť teda bdelý v tom a stačí si uvedomiť, že čo chcem, ako to mám, ako som to mala, ako to chcem mať, potom iba s tým pracovať. Áno, áno. Takto nejako to naozaj je, že keď jednoducho prenikneme do tej podstaty toho, že čo nás baví, čo nás naplňa, kde nás ťahá tá zmena a necháme sa volať tým vlastným srdcom, tak postupne to začne ku nám prichádzať. Stačí sa tomu otvoriť. A to bol vlastne aj môj príbeh a teraz trošku premostím aj na to násilie, čo si spomínala, prevencia násilia, lebo ja som pôvodne právnik a venovala som sa tomu takmer 25 rokov. A keď si vlastne spomínala tieto trestné veci, tak skutočne mňa toto veľmi priťahovalo jedno obdobie, dokonca som sa zaoberala tým, že pôjdem touto cestou. Čiže mám absolvované predmety ako trestné právo, kriminológie, dokonca penológia, čo je veda o väzenstve. A je fascinujúce, že keď ľudí priťahuje vlastne téma pomáhania v živote, teda vlastne ako keby sa sami stávali do tej role tých pomáhajúcich profesí, tak je dnes už viac menej potvrdené zo viacerých vedeckých strán, že ten človek si sám vlastne potrebuje týmto niečo spracovávať. Takže v podstate aj teba to priviedlo do tej role tej pomáhajúcej profesie dnes a my môžeme naozaj s tými vlastnými skúsenosťami. Napríklad ty vlastne v oblasti tej prevencie násilia, ja s tými svojimi právnickými skúsenosťami hovorím o vzťahoch a o tom, akým spôsobom narovnať tie konflikty a prípadne už tie existujúce spory v tých rodinách alebo medzi tými priateľmi a partnermi, ale takisto aj firmy môžu dneska už riešiť pomocou etikoterapie a takýmito transformačnými rozhovormi to, čo sa tam deje. Takže ja som veľmi nadšená z toho, že sa to stále viacej a viacej nejakým spôsobom uplatňuje v živote. No ale ty povedz prosím ťa niečo o tom, čo robíš teraz, pretože mňa fascinujú tie krásne misky, s ktorými pracuješ, ktoré vydávajú nádherné liečivé tóny, pretože to si myslím, že je možné použiť aj pri ľuďoch, ktorí prechádzajú možno nejakými depresívnymi stavmi alebo nejakými traumatickými stavmi. Že, ako to vlastne k tebe prišlo, Lenka, a kedy si vlastne prvýkrát zaznamenala, že dá sa povedať, že ten zvukový kúpel, tá zvuková terapia vlastne pomáha pri naozaj rôznych symptómoch. Mhm. Zorka, ja som mala celoživotné také nastavenie, myslím, že to vychádza určite z mojej výchovy a aj z pohľadu na náboženstvo, že som mala veľkú potrebu sa obetovať až pre tých ľudí. Že som si spravila z obetovania sa cnosť. Asi mi tam asocioval ten Ježiš, že on sa pre nás obetoval, tak som aj ja mala takú vnútornú potrebu obetovať sa a myslela som si, že vždycky bude mať nejakú lásku za to. A mm, neskôr sa mi v živote stávalo, že som pomáhala ľuďom, až som sa obetovávala pre nich, to slova, a vyčerpávalo ma to, maximálne ma to vyčerpávalo a priťahovala som si stále do života ľudí, ktorí túto moju energiu potrebovali, ale ja už som na to nemala silu vlastne, aby som tú energiu dávala. A mňa, tak ako hovoríš, to dostalo do veľkej úzkosti, do veľkej depresie a napriek tomu, že som bola vydatá, že som mala detičky, dom a všetky splnené sny, ktoré každý asi chce mať, som nenachádzala žiadne naplnenie, ba naopak prišla vyčerpanosť z toho, ako som mala potrebu pomáhať, zachraňovať, byť tá obeť a priviedlo ma to naozaj k tým kryštálovým miskám, ktoré slúžili pre mňa ako keď mi niekto vymaže všetko, čo mám v hlave. Ako keď ma niekto rekalibruje. Celý môj energetický systém sa vždy rekalibroval a vyhodilo mi to všetky problémy, všetky stiažnosti, všetko mi to vždy vymazalo z hlavy. Ja som si to pekne pospájala a my sa na tej etikoterapii učíme aj numerológiu, alebo teda numerologickú analýzu osobnosti, kde som viacej porozumela cez čísla mne a začala som rozumieť aj veľmi veľa ľuďom. A ja som pochopila, že vlastne zranení ľudia budú vždy si zraňovať, ale ľudia, ktorí sa začnú liečiť, tak budú liečiť aj ostatných. A toto je tak nádherné, že ja som mala vždy aj pochopenie,
pre tých ľudí, ktorí žili tak, ako nechceli, ktorí boli možno tyrani, ale nevedeli o tom, pretože naozaj je za tým trauma. Preto som toto začala aj študovať, lebo ja by som sa chcela zaobrať nielen tými obeťami, ale hlavne aj tými tyranmi. A sound healing je takisto, alebo zvuková terapia, je takisto jedna z možností, ktorú vieme použiť na obidvoch stranách. Nie len v tej oblasti tých ľudí, ktorí sú postihnutí, ktorí boli postihnutí násilím, ale samozrejme aj pre tých tyranov, alebo tí, ktorí spáchali možno aj nejaké trestné činy. Hej, že etikoterapia vie vyliečiť aj takých ľudí a zvuková terapia je krásny nástroj k odolnosti, k reziliencii, ja osobne používam alebo pracujem tak, že pri tej zvukovej terapii sa človek dostáva do takého tranzu. On nie je úplne v spánku, ale nie je ani úplne bdelý. A každý jeden človek, čo niekedy prečítal, čo videl, čo počul, čo cítil, čo zažil, to všetko sa ukladá v našom tele. Všetko máme zaznamenané, je to tu zapísané. A pri tom sound healingu, keď sa človek dostane do takého tranzu, tak z toho podvedomia sa začína dostávať do vedomia veci, ktoré už nepotrebujeme. Oni sa vynoria bez toho, aby sme ich ovládali, aby sme si museli spomenúť. Ono to automaticky, to podvedomie vyplaví dopredu. A my keď aj ten sound healing skončíme, tak ja vždycky dám zdieľacie kolo, že aby ľudia nie, že ohodnotili, aké to bolo, ale práve, že čo tam videli, čo tam zažili. Lebo každý ten človek má také svoje osobné vlastné kino pred očami a jemu sa tam odohráva každému úplne niečo iné a my si to pekne potom pozdielame. A už aj to je veľmi liečivé, lebo pri tom vzdielaní každý ten človek sa vníma na úplne inej úrovni. Niekto viacej preciťuje, niekto vie, kde ho bolelo, kde mal tenzie nejaké, kde ho pálilo. Niekto vidí farby, niekto vidí zážitky z detstva, niekto vidí odpovede na dané témy, ktoré mu teraz prebiehajú. A oni tým, že to navzájom zdieľajú, tak oni sa učia navzájom, ako sa ten druhý vníma a ja sa takto nevnímam, tak oni si to odpozorujú a potom sa začnú aj oni vnímať na takej úrovni, že niekto sa viac cíti, ale nevieme si to niektorí tak povedať, že kde cítim, čo cítim, ako cítim. Hej, že ide nám to vlastne preč z tej bdelosti a to je pekné, keď niekto vedľa mňa zase sedí a má úplne inú cestu za sebou a ten viac cíti a ja zase vidím, že pekne sa tam vlastne učíme so sebou pracovať a zároveň prepúšťať. A ja už vlastne potom dávam také nadhľady a snažím sa im ponúknuť rôzne náhľady na tú danú situáciu, ktorú videli a veľakrát sa tam uvoľnia také emócie, že sa tam vieme aj vyplakať a to je naozaj pre mňa to najkrajšie, keď sa človek dokáže uvoľniť aj pred cudzími ľuďmi a dokáže rozprávať o tom svojom príbehu, o tom, čo ho boli, čo ho trápi, lebo tá naša duša nám klope zvnútra a nikto nikdy nepríde zvonku, že by nás zachránil. Proste my to máme v sebe. Ja som není liečiteľ, ale viem ukázať moju cestu a môžem ľudí iba inšpirovať a nikdy nikoho nezachránim ani nevyliečím, ale v tých ľuďoch viem aktivovať určite tou mojou cestou to, aby sa liečili aj oni. A kto chce, sa pridá, kto nechce, sa nepridá. Je to všetko o tej rezonancii, že či si sedíme, nesedíme a nič nie je náhoda. Vždycky príde ten správny človek, správnu chvíľu a nikdy som ani neodmietla, že my robíme skupinové zvukové terapie, že aj keď príde jeden jediný človek, tak viem, že tá cesta bola presne taká, že sme tam mali byť jednak jednej a že potrebujeme také hĺbšie liečenie. A je to krásny priestor. Lenka, ja teraz vediem s Vladkom Červenákom, etikoterapeutom, zakladateľom školy etikoterapie na Slovensku, tie rozhovory na tému dotyky tela a duše. A myslím, že to je nádherný priestor na to prepojenie vzájomné, že sa to dotýka aj tela, aj duše. A treba povedať, že sme naozaj tak rôzni a máme to odpozorované z praxe s manželom, že sú ľudia, ktorí potrebujú ísť hlbšie do tej vlastnej zmeny cez to vnútro v zmysle, že sa dotýkajú
myšlienok, emócií, práca s vedomím. A potom sú takí, ktorí potrebujú doslova tú traumu cez nejaký zážitok, cez prácu s telom vytiahnuť von na povrch. Lebo skutočne to hovorí aj Gabor Mate, že tie potlačené emócie, jednoducho, ktoré sa neprejavia, a to hovoril už aj Sigmund Freud, jednoducho zostanú hlboko a potom niekde sa to môže udiať na úrovni nejakej závažnej choroby alebo proste spustí sa nejaký symptóm, ktorý je naozaj veľmi nepríjemný a prekvapí nás veľmi neočakávane. Takže za mňa úplne, že fantastické, lebo poznám ľudí, ktorí napríklad mali veľmi vážne ochorenia a kombinovali vlastne svoju liečbu, okrem toho, že povedzme išli aj tou alopatickou cestou, ktorú mu predpísali v nemocnici, tak išli vlastne aj kombinácia s nejakou zvukovou terapiou a veľmi im to pomáhalo. Práve, že títo ľudia sa skôr uzdravili, pretože vlastne ich to samých smerovalo k tej práci do seba, so sebou. Nebolo to len pasívne prijímanie čoho si zvonku. A v tom je práve rozdiel aj v tej etikoterapii, že etikoterapia vlastne umožňuje práve tomu klientovi, aby sa stal aktívnym a sám preberal tú zodpovednosť a to rozhodnutie za svoj život. Takže toto je nádhera a máš aj nejaké konkrétne také nejaké skúsenosti s tým, že ktoré typy v takej prevažujúcej miere ľudia chodia na tú zvukovú terapiu, čo ich trápi, alebo povedzme, že majú nejakú diagnozu? Ja by som to povedala, že tá neodhalená, nevidená trauma, ktorú sme my zažili, a treba si najprv povedať, že čo trauma je, ako vnímam traumu ja. Mhm. Aj od Gabora Mateho, aj to je jeden z mojich inšpirátorov, veľkých učiteľov, tak Gabor Mater sa hovorí, že trauma nie je to, čo sa nám stalo v živote, ale ako sme na to zareagovali. A ak my tú traumu nerozpoznáme, tak ona nás naozaj môže priviesť k nejakej diagnóze, tak to už je akože konečné alebo už teda alarm. Ale ona hlavne ovplyvňuje pohľad na tento svet. A veľmi veľa ľudí stretávame, ktorí povedia, a to je debil, a henten, a toto, a stále to niekde vonku hádžeme, ale vôbec si neuvedomujeme, že vlastne to je náš pohľad na toho človeka, ale bohužiaľ je ten pohľad taký, že tá trauma nám ho ovplyvnila. Mhm. A my keď sa nepozrieme na tú traumu alebo na to, čo to tam je, čo nám tú blokádu spravilo, čo nám vytvorilo tento názor, že tento svet je taký, aký je, tak takto pôjdeme stále celým životom, až nás možno zastaví teda tá diagnóza, ktorá buď ťa zastaví alebo posunie, proste ideš ďalej, hej, že je to rozličné. Ja nepracujem takto, že pracujem so syndromom vyhorenia. Mhm. Nepýtam sa moc, že tých ľudí, že aké majú ich zdravotné stavy, pretože tí ľudia už vedia, že čo to sound healing je, keď prídu si, čo je to zvuková terapia, keď si po neho prídu. A viac menej my tam ako keby vytvárame už takú komunitu teraz, že každý ten človek už asi aj to spoznal, že sa mu to v živote cykli, že sa mu to opakuje a že tam je možnosť, že tam tá trauma je. Lenže tí ľudia si to nechcú pripustiť. Oni si povedia, že vedia, som mal taký krásny život. Ale trauma je naozaj také zranenie na úrovni duše, že my vieme zraniť aj slovom. Len tú ranu nevidíme. Nezostane nám rana, není tam modrina, ale tá rana na tej duši je obrovská, je hlboká, je neviditeľná a práve tie neviditeľné veci sú niekedy tie najcenejšie. Niekto povie, že spiritualita, že čo to aj vlastne znamená. Pre mňa je spiritualita schopnosť transformovať v sebe čokoľvek, čo ti príde zvonka, tak to vieš transformovať a meniť na tú lásku a na to svetlo a na to teplo, aby sme sa dostávali k tomu šťastiu. Takže vlastne môžem povedať, že už tam chodia pomaly ľudia, ktorí sú spirituálni, ktorí vedia už transformovať čokoľvek, čo v ich živote príde. A niekedy sa tam zastavíme a myslíme si, že my už sme tí vyliečení a tí gúrovia a stále to prichádza nové a nové a nové. Samozrejme, že prichádzajú ľudia, ktorí už si to priznajú, že tam teda niečo je, pretože nie je možné, aby tam plakali len tak, že prečo nerozumia tomu. Tam nastupuje, používam tú numerológiu, aby ten človek viac sám sebe rozumel, že všetko, čo stretol v tom živote, je úplne pekné a krásne, že mu to patrí. Že on sa s tými číslami naučil, je to tam, vlastne ten človek sa začína prijímať sám seba. Je s tým stotožnený a už sa tam preklápa potom do toho stavu,
že tak toto mám, ale začína tam pracovať s tou bdelosťou. Tá zvuková terapia je naozaj nástroj k tej bdelosti. Lebo toto všetko si môžeme rozprávať, koľko chceme. Ale človek, ktorý nemedituje, ktorý nedostáva tú svoju myseľ do toho pokoja, ktorý ju neošetruje, tak sú to proste iba dristy. Sú to názory a niekedy si milíme, že môj názor je pravda. Ale bez toho, aby sme sa naozaj ponorili do toho ticha, do takého ticha, ktorý je vnútri, ktorý precítime a zažijeme, tak ono vlastne tí ľudia odchádzajú s tým pocitom, že cítia tú svoju dušu, cítia sami seba, precíťujú vďačnosť za to, že sú, že majú ten život taký, ako majú. Že zrazu tam pominie veškerá nespokojnosť, tam pominie vlastne všetko a prichádza tam také naplnenie vnútorné. A toto, keď človek začne trénovať, je to ako keď chodíš do fitka. Proste trénuješ si vlastný mozog. Ja tomu aj hovorím, že mentálny tréning, lebo my tam naozaj trénujeme náš mozog a prepájame všetky naše vrstvy. Prepájame sa na fyzickej úrovni, vlastne cítime každú bunku nášho tela pomaly, vnímame našu mentálnu úroveň, vnímame našu emocionálnu úroveň, vnímame našu energetickú úroveň, že sme úplne naplnení. A vlastne tá posledná je tá spirituálna. To napojenie tej duše, to celé, že to vnútro sa tam úplne, ako keby sa tam prepisuje tá bunková pamäť a prepisujú sa tam veškeré vzorce, ktoré sme tam, lebo ono vlastne každá tá miska má nejakú frekvenciu. A my v našom tele máme energetické body, ktorým sa hovorí čakry, a tá miska s tou frekvenciou a ten energetický bod rezonujú. Oni sa spoja ako magnet. A pekne sa nám to upraví tak, aby nám naša životná energia pekne dokázala prúdiť. Takže ja pracujem naozaj s tou zvukovou terapiou, že to je ako nástroj, že keď mám veľký príjem informácií, alebo aj ja keď počúvam veľmi veľa príbehov ľudských, často som tu pre tých ľudí, ale mne to pomáha vlastne vysypať potom všetko aj z tej hlavy, ako keď si vysypete smeti, keď si ideme vysypať smeti, že smetný kôš, tak presne toto robím. Ale ja nevysypem všetko. Ja Nám to dobré, čo v nás je, už nezoberie nikto. My nič nemôžeme stratiť, ale to, čo už nepotrebujeme, čo nám neslúži, môžeme kľudne odovzdať. A ja tomu aj hovorím, že to je meditácia pre lenivých, pretože veľa ľudí nevie meditovať, alebo nechce, alebo má tam proste nejaké bloky. A tam, keď si lahne, tak ten zvuk všetko spraví v podstate za nás, že tam sa to pekne vyplaví a vieme sa dostať do toho stavu uvoľnenia. Tá zručnosť uvoľnenia je v etikoterapii jedna z najdôležitejších zručností, že nájsť ten odpor v tele, nájsť to, kde nás to boli, nájsť to, že či to je v žalúdku, či nás niekde zviera, či je to v srdci, či je to v krku, že vždycky to tam vieme zacítiť, hej. A toto je jedna z najlepších zručností uvoľniť ten odpor. No hlavne ho musíme najprv nájsť, uvedomiť si ho, že ho tam máme. No hlavne také, že no tak nie, toto už som pochopil. Tak nám to je jasné, že už tam je nejaký odpor, že to nechceme prijať. A len vtedy, keď ho príjmeme a uvoľníme sa v ňom, tak on sa začne rozplývať, on sa začne rozpúšťať. A my to normálne cítime aj na tej fyzickej úrovni, ako to pekne odchádza. A vlastne to je to liečenie. To je to samo liečenie, že človek sa vie vyliečiť úplne sám zo všetkého. Áno. Nemusíme mať tie diagnózy potom, že ja som dokonca presvedčená, že tá diagnóza je komunikácia s našou dušou, že tam už je tá duša tak unavená, že už nám to nemá ako ukázať jedine cez bolesť, cez nejakú diagnózu. A my tam vlastne vtedy máme nejaký priestor a čas na to uvedomenie sa, hej. Že môžeme samozrejme zobrať tabletku a máme ten čas nájsť, že kde je tá príčina toho. Vo vetikoterapii sa učíme aj tú kauzalitu, že je príčina a následok. A teda aj tá choroba a diagnóza už je následok niečoho, nejakého odporu, ktorý je v nás v tele. Čiže aj tá zvuková terapia je jedna z nástrojov, kde si človek láhne, uvoľní sa a je tam vnútorný priestor na to, aby si našiel tú príčinu v sebe a tam nastáva presne tá zmena. To je vlastne ten priestor pre zmenu, Áno. ktorý sa tam udeje a nie je to nič náročné, proste je to úplne veľmi ľahké sa toho všetkého pozbavovať.
Stačí chcieť a stačí sa rozhodnúť a dať si ten zámer, ako to chcem, lebo my si to tvoríme našimi myšlienkami. A ak sú tie myšlienky ovplyvnené tým, čo sme zažili, tak stačí ich pekne učesať, stačí sa o ne starať a stačí sa vedomne rozhodovať. Tá zvuková terapia je taký nástroj na to, aby nie myšlienky ovládali nás, ale aby my sme sa rozhodovali potom, neskôr potom po tých tréningoch, to nastúpi po čase, že ja si tú myšlienku vytvorím sama, dám toho tú vieru. To, ako tí ľudia veria v Boha, tak dokážu veriť aj v seba. Veď nás stvoril takisto Boh. A v nás je božská iskra, inak by sme tu neboli. My potrebujeme mamu, otca, potrebujeme Boha alebo nejakú vyššiu silu. Nemá žiadne meno. Hej? Je to niečo božské, niečo vyššie ako my. A my to tam naozaj vieme pocítiť. Vieme nájsť príčinu, vieme odstrániť tie následky. Tá choroba je už následok, takže ak nájdeme príčinu, tak sa nám rozpustí. Lenka, keď si spomínala tú spiritualitu a hovorila si, že chodia k tebe tí spirituálni ľudia, v podstate ja to vnímam, že všetci máme ten potenciál k tej spiritualite, len žiaľ sme tak nejak nastavení, že potrebujeme niekedy padnúť až na to svoje osobné dno, kedy vlastne uvidíme a precitneme. Tešíme na to krásne slovo, že prozřel. Mne sa to veľmi páči a to je naozaj uvidieť, precitnúť a uvedomiť si, že potrebujem s tým svojim životom niečo už urobiť. A toto naozaj pre niekoho musí byť naozaj už ten naozaj hlboký pád, alebo nejaký ten veľmi silný prejav, povedzme, na tom fyzickom tele, alebo môže to byť niečo v oblasti narušenia vzťahu, alebo zrazu niekto, kto 30 rokov pracoval na svojom mieste, dostane výpoveď a vtedy konečne precitne a uvidí. A vtedy zrazu si uvedomí, že jednoducho sa celé tie roky necítil možno na tom pôvodnom mieste dobre. A potom sú zase ľudia, čo dlhé roky trpia na tom istom mieste a deje sa im to isté. A zrazu tu príde to uvedomenie, že veď ja sa v niečom cyklím. No a toto sú tie kľúčové body, tie miesta, ktoré nás posúvajú z toho bodu A do bodu B, kedy vlastne prichádzam k tomu, že hľadám riešenie svojej situácie. Takže ja si myslím, že čím viac takýchto naozaj metód podporujúcich, či už nejaké traumy, nejaké nastavenia, vystúpenia z roli obetí, ako sme spomínali, z prežívania, ktoré nám nie je komfortné a jednoducho, keď sa už v tom necítime dobre, tak tým lepšie. A ešte k tým obetiam som chcela povedať, keď si spomínala pri tom násilí, že tam si treba uvedomiť, že ten, kto spácha ten trestný čin alebo nejaké násilie na iných ľuďoch, to je veľmi, veľmi nešťastný človek. Je Takže traumatizovaný každopádne. áno, áno, dá sa pracovať aj s týmito ľuďmi, koho priťahuje táto téma. Dá sa priviesť aj takýto zvukový kúpeľ. Mi sa veľmi páči to slovné spojenie, toto liečenie zvukom aj do nejakých resocializačných možno zariadení. Tým teraz dávam taký vhľad možno, a možno pre niekoho to bude aj inšpiráciou, lebo viem, že mám kolegyne, keďže sa zúčastňujem aj supervízií, ktoré pracujú v sociálnej sfére a pracujú s ľuďmi, ktorí prešli alkoholizmom, drogami a ďalšími takýmito témami, zrejme aj nejakou tyrániou v rodine. No a môže to byť veľmi, veľmi podporujúce. Tak takéto niečo proste priniesť do takýchto zariadení, kde ľudia sa vlastne preladia na inú frekvenciu a teraz už je kľúčové len hovoriť o tom, pretože aby to nebrali iba tak, že prichádza opäť niečo zvonka, niečo, čo jednoducho na neho zvonka pôsobí dovnútra, ale on potrebuje pracovať aj znútra. A práve to je na tom úžasné, že keď sa to prepojí, že ten človek začne prichádzať k tomu, že aj on musí pridať tú ruku k tomu dielu, k tej svojej vlastnej zmene, tak sa tá zmena začína diať. A to je na tom fascinujúce. A každý sme naozaj iný, takže niekomu naozaj zaberá jedno ďalšiemu niečo úplne iné. No a skutočne, že ja som veľmi vďačná za to, že ty toto prinášaš. A povedz mi prosím ťa, že či máš nejakú ešte víziu, že alebo nejaký sen, kde by si chcela vlastne posunúť túto svoju prácu, alebo kde by si chcela vlastne priniesť Mhm. tieto terapie. Zorka, k tej spiritualite je veľmi veľa ľudí, ktorí spiritualitu nemusia, lebo aj v tej spirituálnom svete je veľmi veľa ľudí, ktorí sa tým chcú uživiť, ale nemusia vždy až tak pomôcť. Mhm. Čiže ja tuto nejak nemám úplne, že taký smer alebo sen. Ono to prichádza tak plynulo a ja si tam prechádzam potom tak ľahko do tej zmeny. Preto je dôležité povedať, že každý z nás je vlastne spirituálny a netreba odovzdávať tú moc niekomu druhému. Nikto to za nás nikto nespraví. Potom tam nastávajú takisto také názory, že to je
blbosť, alebo to sú zdierači, alebo klamári, alebo niečo. A my sme naozaj spirituálne bytosti, každý jeden z nás sa vie sám vyliečiť. A hlavne ľudia, ktorí sú traumatizovaní, tak oni nechcú ísť možno za psychológom, za psychiatrom. Oni tam majú odpor k tomu, majú možno aj strach, hej, nedokážu sa otvoriť. A tá zvuková terapia alebo ten kúpel je vlastne ten nástroj, že ty si to môžeš doma spraviť. Ty sa vieš tým meditovaním a tým celým aj etikoterapiou uzdraviť sám. Ty nemusíš ísť za nejakým gurum, za nejakým liečiteľom spirituálnym. Ty to proste vieš všetko praktizovať sám. Čiže ak vyliečíme zranených ľudí a títo zranení ľudia poznajú zase veľmi veľa zranených ľudí, lebo ty sa stretávaš s takými ľuďmi, aký si ty, tak ak vyliečiš jedného takéhoto človeka z tohto sveta, ktorý páchal možno aj nejaký trestný čin, alebo možno aj nevedome ubližuje ostatným, hej, hociakým spôsobom, tak ak vyliečíme tam, tak sme vlastne v tom zdroji, sme presne tam, od, aj do väznice, keby sa to dostalo, hej, že ja by som bola veľmi rada, že keby sa to dostávalo ako úplne bežný nástroj, ako keď niekto ide po tabletku do lekárne, tak niekto si povie, že rozhodnem sa, že dobre, ja chcem niečo v mojom živote zmeniť a idem sa liečiť. Ja som si istá, že keď vyliečíme seba a žijeme to naozaj autenticky, tak vieme inšpirovať ostatných ľudí. A či už brali drogy, alebo predávali drogy, alebo ubližovali ľuďom, tak vieme použiť zvukovú terapiu, vieme použiť etikoterapiu, hoci kde na tomto svete, nech sme v hociakom bode. Nemusíme byť bohatí, nemusíme byť chudobní, nemusíme byť v paláci, môžeme byť aj vo väzení, všetko sa to dá krásne transformovať a tak vieme zmeniť vlastne celý svet. Takže môjim snom je asi čo najviac pracovať na sebe a byť najlepším príkladom pre moje deti, pre moje okolie a bez ohľadu už na to, že aký majú názor na to ostatní, ale ako to chcem ja, ako to vnútri cítim ja. A pozorovať sa a byť bdela. Takže asi to by bol môj sen. Lenka, krásne, ja to tiež tak cítim podobne, že netreba mať nejaký ten konkrétny cieľ, ako sa hovorí, že tým cieľom je tá cesta a Tak, doslova ono sa to ukáže. A presne, že stretávame ľudí, ktorí nás môžu tiež nejakým spôsobom popchnúť k nejakému ďalšiemu konaniu. A presne ako sme teraz povedali, že do tých resocializačných zariadení jednoducho ľuďom sa ti ukážu ľudia, ktorí sami si to budú pýtať. A ja to ešte vnímam tak, že keď prichádza naozaj to oslovenie zvonka, tak je to naozaj tá potreba to dávať. A keď neprichádza, tak momentálne, keď nie je ten dopyt, tak potrebujeme aj my niečo vlastne v tej svojej ponuke zmeniť a ono sa to opäť ukáže. tak. Takže jednoducho inšpirovať sa navzájom a ísť touto cestou, je to nádhera. Lenka, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Veľmi ma tešilo, že sme mohli vlastne ľuďom sprostredkovať tieto informácie a verím tomu, že možno aj po tomto rozhovore tak sa ešte obohatíme nejakými ďalšími vhľadmi a že čoskoro ťa uvidíme aj na Zoomoch nejakých alebo nejak online prostredí, kde by sme mohli vlastne vypočuť toto krásne liečenie zvukom. A veľmi sa mi to proste páči, že čo robíš a odozdávaš ľuďom. Takže je to prepojiteľné s ďalšími terapiami. Takže treba sa tomu len otvoriť a ideme ďalej. Ďakujem. Zorka, ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi si to vážim. Cítim sa poctená aj a s pokorou. Ďakujem veľmi pekne. Lenka, ďakujem krásne. Krásny deň všetkým prajeme. Krásny deň.